posledných dňoch sa na Slovensku uskutočnil pokus potichu, mimo pozornosť médií a verejnosti, liberalizovať potraty rozšírením tzv. Formou chemického alebo domáceho potratu pomocou potratových tabliet. Výbor pre rodovú rovnosť predložil na zasadnutie Rady vlády uznesenie, ktorým chcel zaviazať štátneho tajomníka Ministerstva zdravotníctva, aby zabezpečil novelizáciu tohto zákona. Keď sme sa o tom dozvedeli s kolegyňou Erikou Jurinovou, poslali sme listy členom Rady vlády, jej predsedovi a ďalším ministrom. Takisto sme na túto vec upozorňovali už dávnejšie. Pripomínali sme, že ministerka zdravotníctva Zuzana Zvolenská sa na zdravotníckom výbore v Národnej rade zaviazala, že takýmto spôsobom sa zákon o potratoch nebude liberalizovať a rozširovať. Keď sme sa dnes tu na úrade vlády zúčastnili zasadnutia Rady vlády, s potešením sme konštatovali, že ministerka Zvolenská, ktorej stanovisko bolo prečítané, a predseda Rady vlády minister Lajčák sa stotožnili s našim pohľadom a dané uznesenie z rokovania Rady vlády stiahli, momentálne ho preložili na zasadnutie na máj. Navrhovatelia z Výboru pre rodovú rovnosť argumentovali, že sa obmedzuje právo žien k prístupu k ich reprodukčnému zdraviu. My sme presvedčení, že tu nejde ani o reprodukciu, ale o redukciu plodnosti, ani o zdravie, ale naopak o poškodzovanie zdravia a navyše o usmrtenie počatého života. Ich argument, že tento spôsob, teda tzv. Chemický potrat je bezpečný, sa pýtame, je bezpečný aj pre bábätko, ktoré zabije? My potrat odmietame a odmietame jeho liberalizáciu. Budeme verejnosť upozorňovať na takéto skryté snahy a tento proces budeme sledovať. Zúčastníme sa aj ďalších zasadnutí Rady vlády a budeme spolupracovať, aby sa toto zlo na Slovensku viac nerozširovalo.